Možno by sme si mohli povedať, čo myslíte, čo je to vlastne tá metóda, ktorú použili, pretože bola veľmi podrobne rozobraná nielen vo filme Impact, ale hovoril o nej aj doktor Čelakian vo filme Križovatka. A tá metóda sa volá puzzle coding, puzzle kódovanie. Čo to je za technika? Je to hrôza v prvom prípade. Keď si vezmeme, že o čo tu vlastne ide. Ono v podstate tí kódery alebo manipulátori využívajú v rámci tejto techniky absolútne tie najvyššie manipulačné metódy, aké sú. V podstate, čo je základom? Základom je, že chcú dosiahnuť, aby sa vykonal nejaký deštrukčný program. Proste masová vražda. Oni v podstate tým, že robia naozaj sofistikovanú metódu, oni celý ten obraz, celý ten program rozoberú na drobné informácie, ktorý je množstvo vkladok a nazývame to puzzle. Tieto puzzle potom vkladajú do ako keby jednoduchých, absolútne nepodozrivých informácií, ktoré plošne rozsievajú do televízií, do rádií, na online siete, do médií. A v podstate k ľuďom prichádza takáto informácia a obchádza absolútne kritické myslenie a rovno spadne do podvedomia. A tá metóda je preto sofistikovaná, že u konkrétneho človeka sa všetky tieto puzzle v podvedomí spoja a vytvoria jasný program masovo zabíjať. To znamená, že vlastne my sme tomu vystavení úplne všetci. Úplne všetci. A keď si vezmeš dlhé obdobie, ono vlastne celá tá príprava, celý ten proces trvá mesiace až roky. A v podstate prúdi to vo všetkých médiách. Jediné, čo je také spoločné, alebo teda základné je, že sa to deje na popred vybranej nejakej geografickej oblasti. A keď hovoríme o streľbe na školách, ešte chcem doplniť, že v podstate tu konkrétne sa postupuje tak, že sa vybere oblasť, o ktoré deti chcú bohužiaľ zasiahnuť a začnú sa tie puzzle, tie informácie vkladať cez médiá a útočia na slávu. Vety typu, ak si neprežil slávny život, ak tvoje meno nebude stáročia znieť na všetkých možných platformách, tak si žil zbytočne. Proste vyvíjajú obrovský tlak na tých mladých ľudí, že ak proste nie sú známi a slávni, tak žili úplne zbytočne. Ten strach v nich rastie a v podstate oni postupne zužujú celú tú lokalitu na užšie a užšie priestranstvo, až si vyberú školu, kde v podstate týmto kódovaním oslovujú naozaj stovky ľudí, stovky študentov a vo finále to zapadne na jedného. Keď si to vezmete, predstavte si, že máme loď nejakých rybárov a oni pustia sieť za sebou. Sadnú si na palubu, pijú kávičku a proste mi je absolútne jedno, ktoré dieťa to bude. Oni tú sieť proste rozprestrú, pijú tú kávičku, čakajú, kým sa niekto chytí. A ešte môžeme dodať, že v podstate, ako si vravela, tou obeťou samotnou sú v podstate aj tí strelci, aj tie deti. Ale to kódovanie naozaj, keď som to pozeral, myslím si, že aj vy, bolo to veľmi, veľmi až smutné, že vlastne to kódovanie prechádza na čiernom alebo bielom plátne, tak sa to volá. Čierne plátno znamená, že ten strelec sa zabije na konci. A kódovanie bielým plátnom je, že bohužiaľ on si tú slavu užíva, verejne o tom hovorí a v podstate sa tým chváli a žije z toho. No a čo robia tí kódery na záver? Posledným absolútne krokom je, že využívajú celú túto strašnú udalosť, túto hrôzu a naďalej to podporujú cez audio, video v médiách a rozosievajú to v ďalších vlnách a de facto pripravujú ďalšiu vlnu masakry, ďalší teroristický útok.